Vždy som chcela pomáhať druhým, lebo ma to teší a bola som k tomu od malička vedená. Vďaka nadácii Kryštálové krídlo sa môžem aktívne zapájať do charitatívnej činnosti a nielen sa prizerať. Zo skúsenosti viem, že ľudia často necítia potrebu pomôcť, až kým sa ich daný problém priamo netýka. Alebo jednoducho majú predsudky voči charite. Ak si chcete byť istí, že vaše darované peniaze sa naozaj dostanú tam, kam majú, sledujte nás na Facebooku Kryštálového krídla alebo na našej web stránke, kde pravidelne zverejňujeme naše aktivity a tiež presné sumy prerozdelené medzi ľudí a občianske združenia, ktorým pomáhame. Keď sa človek narodí zdravý, milujúcim rodičom alebo aspoň rodine, ktorá sa o neho je schopná postarať, tak vlastne už v tomto momente má toho viac ako množstvo ľudí okolo nás, ktorí dennodenne bojujú s problémami, o ktorých ani nám sa nám nesníva. Ja si myslím, že každý človek, ktorý je zdravý, má trošku šťastia, aby mal v sebe cítiť tú potrebu pomáhať tým, ktorí to naozaj potrebujú, akúsi sociálnu zodpovednosť. A nie len v prípade prírodných katastrof alebo pohrôm, kedy tú potrebu pomáhať v sebe cítime ako si viacej chceme byť účastní a pomáhať, ale treba pomáhať aj ľuďom, ktorí s tými problémami bojujú dennodenne. Sú to ľudia s mentálnym, zdravotným postihnutím, sú to ľudia znevýhodnení, ktorí pochádzajú z ťažkých podmienok, ktoré sa potom vlastne nad nich podpíšu. Nadácia Kryštálové krídlo je dôveryhodná charitatívna nadácia, charitatívna organizácia, ktorá sa snaží pomáhať tam, kde treba. A nielen peniazmi, ale aj tou emóciou, tým srdcom, ktoré do toho vkladáme. Nielen my, ale aj známe osobnosti, umelci, herci, športovci, ktorí nás prídu podporiť každoročne na Kryštáľovú rally a vyjadrujú tak to svoje srdce, ktoré majú a ktoré chcú do charity vložiť. Ak nám chcete pomôcť, zašlite darcovskú SMS-ku v tvare DMS krídlo na číslo 877 a vyjadrite aj vy, že máte to srdce pomáhať. My sme si srdce zvolili ako symbol našej charitatívnej organizácie, preto ho máme v logu a verím, že vás to takisto za srdce chytí.